Partneri relácie Turtlevax, JBL, Servind, Benzinol. Autosalón vám prinášajú reproduktory so skutočným zvukom JBL. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Tento program prináša Hyundai Tucson v edícii Play. Dokonalú jazdu s reláciou Autosalón vám prináša nová DS7. Dobrý deň, priatelia, vítajte v dnešnom autosalóne. Vyskúšali sme si Toyotu Supru, ktorá sa vrátila medzi najšportovejšie autá, ktoré sa u nás ponúkajú. Ale ukážeme vám aj oveľa praktickejšie a cenovo dostupnejšie auto, bude to Škoda Scala, a povenujeme sa aj novému bratislavskému parkovaciemu systému PAS. Príjemné sledovanie. Toyota Supra patrí medzi pár legendárnych japonských športových aut. Na svet prišla jej prvá generácia už v roku 1978 a v roku 2002 jej výroba skončila štvrtou generáciou. Preto ako blesk z jasného neba pôsobil jej návrat v podobe piatej generácie v roku 2019, teda v rokoch tých najväčších emisných a objemových reštrikcií. Aj keď táto piata generácia to už nie je vôbec čistý Japonec, pretože Supra má svoje dvojča v mníchovskom BMW Z4. So Z4 si ale Supru nepomýlite. Každé auto má svojský dizajnový jazyk. Navyše Supra je len s pevnou strechou a BMW len ako roadster. Čo je pekné a zábavné, býva väčšinou nepraktické a platí to aj o tomto aute. Supra je len dvojmiestné auto, ale tá nepraktickosť nie je ani v objeme batožného priestoru, ktorý sa bohužiaľ otvára len cez diaľkový ovládač alebo znútra. Objem je až 290 litrov, takže dvaja ľudia sa celkom slušne zbalia. Tá nepraktickosť najväčšia je v tom, že toto auto je naozaj športovo nízučké, nemá ani 1,30 cm, takže nastúpiť doň a vystúpiť pre osoby objemnejšie, napríklad ako ja, tak to je taká sizifovská námaha a to už sú také tie prvé malé víťazstva pri tomto aute. Hlavne to vystupovanie, to je naozaj veľmi náročné a podľa mňa nastúpiť a vystúpiť niekoľkokrát za sebou z tohto auta, tak to reálne hrozí vyskočenou platničkou. Keď už sa ale človek, vodič sem nasúka a vyhrá ten malý boj s nastupovaním, ocitá sa hneď vo svete motošportu. Stiesnený interiér a ešte aj silné zovretie kvalitných športových sedadiel, ktoré sú navyše aj krásne, tak to je naozaj taký ten pretekársky pocit. Tá architektúra je made in BMW, sú tu tlačidlá a otočné ovládače, ktoré poznáme aj z iných modelov tejto značky, ale je vyložene športovo skromný a funkčný, takže pred vodičom veľký digitálny otáčkomer plus digitálny tachometer a pár informácií z palubného počítača, nič viac, všetko ostatné sa odohráva na tomto stredovom dotykovom displeji, ktorý sa dá ale ovládať aj kolieskom, ktoré tiež poznáme z iných modelov BMW, s takým touchpadom, na ktorý sa dá aj písať, keď hľadáte niečo v telefónnom zozname. Je umiestnené toto koliesko na stredovom tuneli vedľa radiacej páky 6-stupňovej manuálnej prevodovky. To je tá najväčšia novinka, pretože doteraz bola Supra ponúkaná len s 8-stupňovou automatickou prevodovkou, ale práve ten manuál je pre tých skutočných športových puristov tou modlou k tým najlepším, čo môže byť, keď môžu stále manuálne preraďovať. Tá radiaca páka ide trošku tak stuha, treba tie rýchlostné stupne tam pretláčať, ale aj to je vlastnosť tých športových aut, tých pretekárskych aut, takže naozaj ten pocit toho závodného auta tu je takmer dokonalý. A práve tento manuál spolu so zadným náhonom, ktoré majú všetky Supry, plus s výkonným motorom, tak robí z tohto auta športovú legendu. A ten motor má objem 3 litrov, je to 6-valec, výkon 250 kW, čo je 340 koní.
a úžasný krútiaci moment až 500 Nm, ktorý zaberá už od 1600 otáčok, ale veľmi ľahko a spokojne sa ten motor vytáča, aj keď vám auto radí, kedy preradiť vyšší rýchlostný stupeň, už niekde pri 2000 otáčkach, tak spokojne do 6000 sa dá točiť a to auto si to vyložene vychutnáva. Na stredovom tuneli je aj tlačidlo Sport a vtedy si viete individuálne prepnúť do takého tovarenského športového nastavenia, a to tlmiče, riadenie alebo motor, a cítiť to, že to auto trošku zmení ten charakter ešte viac k tomu pretekárskému, k tomu závodnému. Takže z 0 na 100 km rýchlosť to dá za 4,6 sekundy a aj vďaka tomu, že jeho hmotnosť je len zhruba 1500 kg, takže veľmi agilné, veľmi rýchlo to vie zrýchliť, a tie okresné cesty a aj tie ostré zákruty zvláda s bravúrou. Ten podvozok je tvrdý, ale to auto je s ním ako keby prilepené o cestu, aj keď samozrejme každú malú jamku cítite pod zadkom, ale ten pocit z toho športového jazdenia, ten, kto to vie, tak ten si to vie naozaj skutočne užiť. Čo sa týka spotreby, výrobca udáva 8,8 litra benzínu na 100 km. Mne sa nepodarilo podliesť 9,5 litrovú hranicu ani pri veľmi komotnej a predpisy dodržiavajúcej jazde, čiže v meste 50 na okreske 90, tak tam som tých 9,5 litra nevedel podliesť, a dokonca keď som začal jazdiť tak dynamickejšie a naozaj prudké zrýchlenia, tak vtedy pokojne môže tá spotreba vyskočiť na 14 litrov, ale to k takému autu rozhodne patrí. Tuto sa spotreba skrátka nemerá. Osobne si neviem predstaviť Supru ako hlavné auto aj pre single človeka, hlavne kvôli tomu nastupovaniu, vystupovaniu a vôbec tým praktickým vlastnostiam, ale ako také zážitkové vozenie raz za týždeň sa ísť niekde prebehnúť s týmto autom, tak naozaj je to úžasná vec. Aj keď treba povedať, že asi veľmi málo vodičov bude ochotných za tie športové zážitky zaplatiť cenu tohto auta, ktorá síce začína niekde na 50 000 eur, ale pri takto vybavenom aute, jak máme my, tak atakuje hranicu 70 000, ale to vozenie je naozaj zážitok a pre vodiča, ktorý vie jazdiť rýchlo a bezpečne, tak si to vie naozaj užiť. Dokonca aj keď niekto vie driftovať, keďže to má zadný náhon a chce ničiť pneumatiky častejšie ako bežný človek, tak aj toto to auto dokáže. Nižšia stredná trieda, ktorú oficiálne predstavili koncom roku 2018, je zaujímavá tak pre rodiny, ako aj vozidlové firemné autoparky Škoda Scala. Tento model má v rámci automobilky niekoľko prvenstiev a ako prvý určil dizajnové smerovanie ďalších modelov Škoda. Masku znížili čo najnižšie k zemi, čo auto dodalo športový dizajn. Svetlá sú LED, ale v opcii sú aj plnohodnotné LED svetlá, čiže aj diaľkové sú LED, v tomto prípade sú diaľkové halogény. V českej automobilke opuncovali tento model ako prvý nápisom Škoda na miesto zaužívaného emblému okrídleného šípu. Až následne prišli v koncerne na rad so spoločnou platformou aj Seat Ibiza a Volkswagen Polo. Nechybajú sympatické, praktické a jednoduché riešenia, volajú to Simply Clever. Ako napríklad dážnik vo dverách šoféra. Kvapalina naplní ostrkovač pomocou integrovaného lievika. Zimná škrabka pomôže tiež stupnicou na meranie dezému. A ešte niečo Simply Clever, držiak na lístky v stĺpiku. Kolesá môžu mať rozmer od 16 po 18 palcov. Brzdy sú kotúčové, vpredu aj s vnútorným chladením. Skala má výborný aerodynamický odpor vzduchu, s tým korešponduje aj plutvička antény na streche a ten osciluje aj tesne pod 0,30 podľa vybavenia. Čo je na mladoboleslavskom modeli skutočne super, tak to je kufor. Má základný objem 467 litrov a to je na jednotku.
Elektrické otváranie dverí je na želanie a v obci je takisto aj elektrické sklopné ťažné zariadenie. Je tu aj plnohodnotná rezerva a šikovný sieťkový program. Ďalší benefit tohoto auta je kráľovské miesto vzadu v pozdĺžnom smere. Cestujúci sa naozaj nemajú na čo sťažovať, ale v skale nemôže byť tunel na dlhé predmety. Pohoda pokračuje aj vpredu. V týchto sedadlách je naozaj radosť sedieť a je tu miesta ako v Octavii. Čo sa týka lakťovej opierky, tak dá sa nastaviť len v jednom smere pozdĺžnom. Volant má dvojosové nastavenie. Už nebýva veľmi zvykom, aby bola v autách ručná parkovacia brzda s rukoveťou. Už je všade len elektronika, takže ďakujeme aj za takúto milú konzervatívnu záležitosť. Displej infotainmentu má zobrazenie smartfónu, nedá sa v ňom vôbec stratiť, reaguje rýchlo, grafika je pekná a zrozumiteľná. Ďalšou nie každodennou záležitosťou v takomto type aut, v tejto triede, je dvojzónová klimatizácia, ale softwaroví inžinieri sa tu s nami trochu pohrali, pretože ak si chceme nastavovať smer alebo intenzitu prúdenia vzduchu, treba ísť do hardwarového tlačidla a zvyšok dokončiť dotykom v tomto tabletovom displeji. A ešte jedna vec, nemožno si tu zosynchronizovať teplotu na strane vodiča aj spolujazca. Chýba nám tu synchronizačné tlačidlo alebo nejaký ovládač. Za to nechýba hardwareové tlačidlo na vypnutie systému Start-Stop. To robte vždy, pretože tento systém je skôr marketinga. Nejako výrazne to nešetrí palivom. Volant je aj vyhrievaný s veľkým vencom. Sedadlá sú takisto vyhrievané a vôbec kompaktný rozmer skály spôsobuje, že sa s ňou veľmi dobre manévruje aj parkuje. Pod prístrojovým štítom môže byť na želanie digitálny virtuálny displej. V testovanej verzii sú analógové prístroje. Litrový trojvalec je z generácie EVO. Má výkon 81 kW. Predtým to bolo 85 kW, ale ten úbytok 4 kW vôbec nevadí, pretože je to veľmi, veľmi životaschopný motor a bez akýchkoľvek vibrácií stíha absolútne v pohode. Liatinové vložky valcov hliníkového bloku motora nahradilo inovatívne plazmové nanášanie povrchovej vrstvy valcov s celkovou hrúbkou iba 150 mikrometrov. Tým sa znížilo vnútorné trenie a optimalizuje sa aj spotreba a emisie. Prevodovka je 6-stupňová, manuálna, s dobrou kulisou, netreba tu nič miešať ako vareškou, radenie je presné, rýchle a isté. Takisto aj podvozok, ktorý veľmi, veľmi oddialuje pretáčavosť, takže šofér sa naň môže spoľahnúť. Zadná náprava je jednoduchá, s vlečnými ramenami, respektíve tuhá, s tohoznou priečkou. Vpredu je nezávislé zavesenie MacPherson. Skala má už v štandarde systém zabezpečujúci automatické brzdenie pred nečakanou prekážkou a takisto je tu v štandarde podpora jazdy v pruhu. Tempomat sa ovláda úplne jednoducho, to zvládnu aj začiatočníci. O bezpečnosti vypovedá aj maximum 5 hviezdičiek Euro NCAP v nárazových crash testoch. Rezumé tohoto auta, racionálne auto v peknom balení, ani po tých rokoch dizajn nie je ešte opozeraný a vlastne silnou stránkou Škody je veľký priestor a osvedčená technika. Toto musí fungovať vždy. Parkovaním aut má dnes problém už asi aj malé okresné mesto. Každá veľká metropola má svoju parkovaciu politiku a aj v Bratislave koncom minulého roku spustili nový systém parkovania, PAS. V čom je iný a čo má vlastne riešiť? Na tú otázku by sa dalo odpovedať tak, že Bratislava dlhoročne nemala vedenie alebo poslancov, ktorí boli pripravení schváliť jednotnú parkovaciu politiku pre mesto Bratislava. Niektoré mestské časti si zaviedli svoju parkovaciu politiku, ktorá už bola zavedená niekedy aj 10 ročia dozadu, niektorá je takže mladšia, ale v každom prípade prijatie jednotných pravidel pre rezidentov v prvom rade vlastne nebolo na stole. Máme už okolo 17 000 klientov, ktorí, alebo rezidentov, ktorí si kúpili alebo ktorí používajú tento systém.
Čo je princípom? Princípom je to, aby obyvateľ v tej konkrétnej časti Bratislavy mal možnosť doma zaparkovať, ale súčasne, aby sa eliminovali zbytočné jazdy pri vyhľadávaní parkovacích miest, alebo aby ľudia využívali možno iné platené parkoviska alebo iný spôsob dopravy. Takže až vedenie mesta za primátora Matúša Vala pripravilo pravidlá, ktoré teda odkomunikovala so všetkými starostami a mestskými časťami, participovala s obyvateľmi mesta Bratislavy, až na základe tohoto všetkého vlastne bolo prijaté všeobecne záväzné nariadenie o parkovacej politike, založený systém PAS a postupne sa v jednotlivých zónach, ktoré sú najkritickejšie z hľadiska možnosti parkovania, sa postupne táto parkovacia politika zavádza s cieľom zjednotiť parkovaciu politiku v celom meste. Ako a na základe čoho sa vyberali mestské časti, kde PAS platí a ktoré budú nasledovať? Zavádzanie zón sa rieši na základe prieskumov, to znamená, že kolegovia majú vypracovaný systém, na základe ktorého vyhodnocujú stav parkovania v jednotlivých mestských častiach alebo oblastiach jednotlivých mestských častí. A parkovacia politika sa primárne rieši tam, kde je najväčší problém. Samozrejme, so súhlasom príslušnej mestskej časti a starostu mestskej časti. Nikde nie je povedané, že parkovacia politika bude zavedená v celom meste celoplošne. Princíp je ten, že bude zavedená tam, kde je problém a kde sa parkovacou politikou tento problém rieši. A znova len zopakujem, že je to parkovacia, rezidenčná parkovacia politika, čiže primárne sa rieši to, aby rezidenti v tých konkrétnych častiach mesta Bratislavy mali možnosť zaparkovať. Prečo sa líšia časy v jednotlivých zónach, kedy je možné parkovať bezplatne aj pre motoristov, ktorí nie sú rezidenti danej lokality? PAS je zavedený v čase, kedy majú rezidenti najväčší problém. Máme zatiaľ zavedených 5 zón. V zóne Tehelné pole, to je v Novom meste, je napríklad nepretržité zavedenie tejto parkovacej politiky. Súvisí to s tým, že to špecifikom v tej oblasti je štadión. Na Dvoroch 4 je to zase od polnoci do 18. hodiny. Bez víkendov, Krásňany, Vrači, takisto od 12. do 6. Tiež je to mimo víkendov. V Starom meste je to od 8. do 24. a v Ružinovej Nivy je to od 14. do 6. Ale vždy je to nastavené na hodiny, kde je najväčší problém. Samozrejme, v tom ostatnom čase je to parkovanie voľné. Čo je ešte ale dôležité povedať k tomu, že takisto po zavedení týchto zón sa robia ďalšie prieskumy, máme ich postupne spracovávané a na základe nich je možné prispôsobiť napríklad tieto podmienky, ak je tam teda tá situácia pre rezidentov zhoršená. A na tom aj kolegovia pracujú. Už po pár mesiacoch používania tohto systému je jasné, že aj napriek svojmu kladnému prínosu potrebuje praktický a hlavne logický upgrade. Zvažujeme zavedenie SMS platby, zahustenie parkomatov, samozrejme sa prehodnocujú tieto časy a rovnako sa pripravujú určité zmeny pre zvýhodnenie ľudí, ktorí sa starajú o sociálne slabších, čiže v rámci nejakých sociálnych služieb zjednodušenie parkovania pre tých, ktorí tieto služby pripravujú alebo teda poskytujú. A rozhodne by sa mal upraviť aj nezmyselný limit na zmenu ŠPZ-tiek v prípade predplatených rezidenčných kariet. To je teraz možné iba 4-krát do roka. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Volkswagen Golf Variant je v ponuke aj s pohonom všetkých kolies a bol správne. A to sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleového magazínu Exclusive s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, aditíva Vins do palivového, olejového a chladiaceho systému od spoločnosti Topspol, darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda a 4 litre motorového oleja Castrol od spoločnosti Servint.
Napíšte nám, či je Toyota Supra vyrábaná v spolupráci so značkou BMW. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Mazda nedávno predstavila model MX-30 s elektromotorom a spaľovacím agregátom, ktorý vyrába elektrickú energiu. O pôvode termického motora sa pošuškávalo už dlhšie. Je to rotačný vankel, za kým má japonská automobilka už bohaté skúsenosti. Svoj prvý sériový model poháňaný vankelovým motorom predstavila Mazda v roku 1967. Po 6 rokoch vývoja do sveta poslala nádherné kupé 110S Cosmo Sport. Mazda sa dostala k rotačnému motoru na základe licencie od európskej automobilky NSU. Vtedy sa zdalo, že to je budúcnosť, preto sa Japonci okamžite pustili do práce. Mazda musela do vývoja vložiť veľa úsilia a pre novinku pripravila výnimočné auto. Pošuškáva sa, že pri inšpirovaní sa zašli dizajnéri aj za kanál La Manche do Jaguaru, odkiaľ si svet podmaňoval slávny E-Type. Dvojrotorový vankel má výkon 81 kW a poháňa zadnú nápravu. Že je ten výkon malý, Cosmo váži menej ako tonu a to auto dáva možnosť zrýchliť na 100 km pod 9 sekúnd. Očarujúce. Cosmo však nebolo jediné auto, do ktorého Mazda implantovala vankel. Dostali ho aj viaceré rodinné či manažérske modely a dokonca aj autobus Parkway. Mazda najznámejším modelovým radom s vankelom je RX-7. Mazda ho vyrábala od roku 1978 do roku 2002 v troch generáciách a dnes začína byť hľadaným zberateľským artiklom. Prvá generácia mala v ponuke dva rotory. Slabší s objemom 1,1 litra mal výkon 75 kW. Silnejší s objemom 1,3 litra 101 kW. Druhá generácia posilnila až na 147 kW. Mazda sa s vankelom na počiatku trápila a aby odstránila nadmerné opotrebenie vnútorného motorového priestoru rotačného agregátu, musela použiť špeciálny materiál z vysokopevnostného uhlíka a hliníka. Bola tiež donútená odkloniť sa od pôvodného návrhu pána Vankela a použiť upravenú konštrukciu od Hansa Dietra Paškeho so stacionárnym blokom a excentrickým piestom. Japonská automobilka Vankel neustále vyvíjala. Jeho obdivovatelia tvrdia, že s Vankelom je to ako so vzťahom. Treba sa oň starať, byť k nemu pozorný a on sa odmení. Očarí minimálnymi vibráciami a nezabudnutelnými jazdnými zážitkami. Našinci si určite spomenú na filmovú hviezdu s vankelovým agregátom tretiu generáciu RX-7, ktorá bola jedným z hlavných automobilových hrdinov prvej časti filmovej série Rýchlo a zbesilo. Výkon tretej generácie RX-7 s rotačnou 1.3 povyrástli na úctyhodných 206 kW. To samozrejme zaujalo aj milovníkov superšportov. Vydarený dizajn z RX-7 spravil hodnotné a zberateľsky príťažlivé auto. Mazda Vankel použila aj pri športovom modeli RX-8. Teraz ho znova zmodernizovala, vylepšila, vyšperkovala a dala mu celkom novú úlohu. Vyrábať elektrinu. Tak to bolo z dnešného autosalónu všetko, priatelia. Ak by ste si chceli pozrieť niečo ešte raz alebo prečítať podrobnejšie testy aut, tak na našom auto-salon.sk. Dovidenia o týždeň. Dokonalú jazdu s reláciou Autosalón vám prináša nová DS7. Tento program vám prináša IONIQ 6. Autosalón vám prinášajú reproduktory so skutočným zvukom JBL. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax. Partneri relácie Tartlvax, JBL, Servind, Benzinol.